Magnetofón Tesla B100 typ ANP270 je stereofónny magnetofón so štvorstopým záznamom, ktorý zaznamenáva zvuk na pásku o šírke štvrť palca. Je osadený kombinovanou hlavou ANP935 a mechaniku transportu pásky má prevzatú z magnetofónov rady B5. Magnetofón má rýchlosť posunu pásky 9,53 cm za sekundu. Na magnetofón vieme osadiť cievky s najväčším priemerom 18 cm. Magnetofón má dva indikátory vybudenia, pričom nepracujú iba pri zázname s hlasným príposluchom zaznamenávaného zvuku, ale aj pri funkcii play, kedy ukazujú úroveň vybudenia. Magnetofón má frekvenčný rozsah 50 Hz až 14 kHz. Odstup signál šum je na úrovni 40 dB. Predmagnetizácia má frekvenciu 65 až 75 kHz. Magnetofón má 3 vstupy a 3 výstupy. Konkrétne sú to konektor pre reproduktor ľavého kanálu, vstup a zároveň výstup pre rozhlasový príjimač, vstup pre gramofón, vstup pre mikrofón, výstup pre stereofónne slúchadka a nakoniec výstup pre reproduktor ľavého kanálu. Magnetofón má príkon bez záťaže 31 W pri plnej záťaži 53 W. Rozmery sú 47 cm dĺžka, 31 cm šírka, 14 cm výška a v neposlednom rade váha činí 10 kg. Magnetofón zapneme otočením hlavného vypínača z polohy 0 do polohy 1. Pásku zakladáme tak, že najprv pásku dáme na ľavý unášač, prevlečeme cez páskovú dráhu a nakoniec pásku namotáme na prázdnu cievku na pravom unášači. Funkciu play zaradíme tak, že ovládaciu páku otočíme, aby na hornom doraze ukazovala smerom doprava. Režimy volíme izostatmi, ktoré sa nachádzajú pod indikátormi vybudenia. Prvý režim je stereo, kedy sú prehrávané naraz obidve stopy a z každého kanálu ide rôzny signál. Druhý režim je mono, kedy sa prehráva stopa 2-3 a ďalší je mono, kedy sa prehráva stopa 1-4. Posledný režim je navolený vtedy, keď není stlačený ani jeden izostat. V tomto režime sa prehrávajú obidve stopy, ale signály sa zmiešavajú, čiže tento režim môžeme využiť vtedy, ak máme jeden reproduktor, ale chceme prehrať stereofónny záznam. Pri zázname nahrávame monosignál, ale nahráva sa naraz na obidve stopy. Toto môžeme využiť vtedy, ak páska je poškodená. Takto sa dá predísť prípadným výpadkom signálu. Hlasitosť ovládame dvoma bielo označenými posunnými potenciometrami. Každý z nich ovláda jeden kanál. Zosilňovač má aj korekcie, a to konkrétne pre hĺbky a pre výšky. V magnetofóne je vstavaný reproduktor, ten skôr ale slúži na kontrolu záznamu. Pre plnohodnotné počúvanie je lepšie pripojiť externé reproduktory, pričom pri pripojení ľavého reproduktora sa automaticky odpojí vstavaný reproduktor. Pri pripojení pravého reproduktora sa vstavaný reproduktor neodpája. Pokiaľ chceme prevíjať pásku, tak ovládaciu páku musíme zatlačiť do dolného dorazu a otočíme ju na tú stranu, na ktorú chceme prevíjať. Tlačítko ovládania pauzy sa nachádza vedľa ovládacej páky. Po stlačení a zaaretovaní sa nám prehrávanie zastaví. Funguje to na tom princípe, že pritlačná kladka sa oddiali od kapstanu a brzdy zabrzdia unášače s cievkami. Najprv si pripojíme do magnetofónu zdroj signálu. Potom stlačíme pauzu, stlačíme tlačítko záznamu, ktoré sa nachádza vedľa hlavného vypínača
a záretujeme ho prestavením ovládacej páky do režimu Play. Zvolíme si, na akú stopu chceme zaznamenávať a nastavíme úroveň signálu na indikátoroch vybudenia pomocou červeno-bielo označených potenciometrov. Ak sme spokojní s úrovňou nastaveného signálu, tak spustíme záznam uvoľnením tlačítka pauza. Záznam ukončíme otočením ovládacej páky do základnej polohy, pričom sa odaretuje a uvoľní tlačítko záznamu. Aby sme sa dostali k poistkám, tak musíme odmontovať spodný plastový kryt, ktorý drží na 5 šroboch, pričom dáme pozor pri odnímaní, aby sme neutrhli uzemňovací kábel. Poistky sa nachádzajú v zdrojovej časti. Je tu hlavná poistka s hodnotou 315 mA a dve poistky na výstupe z transformátora s hodnotou 1 A. Hlavy čistíme v prípade, ak sa nám zdá, že pásku nám magnetofón nekvalitne prehráva alebo nám vytvoril nekvalitný záznam. Hlavy čistíme vatovými tyčinkami. Ložiská všetkých dôležitých dielov sú samomazné a není ich potreba domazávať. Odporúča sa však celkové odborné vyčistenie, namazanie a nastavenie magnetofónu po asi 1000 hodinách prevádzky. Ešte jedna malá poznámka. Pri prevádzkovaní magnetofónu nikdy nezakrývame magnetofón plexisklom. Ak ho zakryjeme, tak sa nebude magnetofón a hlavne jeho motor dostatočne chladiť a môže dojsť k závadám z prehriatia. Dostali sme sa na koniec tohto dielu. Ďakujem vám, že ste vydržali do konca. Na budúce sa pozrieme na úplne mechanické nastavenie magnetofónu.